V tom čase Ježíš viděl velký zástup, zlutoval se nad nimi a uzdravoval jim chorých. A keď sa zvečerilo, pristúpili k němu učeníci a hovorili, toto miesto je pusté a čas už pokročil. Rozpuď zástupy, nech sa rozídu do dedin kúpiť si jedlo. Ale Ježíš jim povedal, nikam nemusia chodiť, vy im dajte jesť. Oni mu vraveli, nemáme tu nič, iba 5 chlebov a 2 ryby. On povedal, prineste mi ich sem. Potom rozkázal, aby zástupy posadali na trávu, vzal 5 chlebov a 2 ryby, pozdvihol oči k nebu, dobrorečil, lámal chleby a dával učeníkom a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa, bajšenia zbierali 12 plných košov zvyšných odrobín a tých, čo jedli, bolo asi 5000 mužov, okrem žien a detí. Rozkázal učeníkom, aby nastúpili na loďku a išli pred ním na druhý breh, kým on rozpustí zástupy. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Drahí bratia, sestry, drahí putníci, drahí diváci, v jednom rozhovore jeden muž takto poznamenal, položil takú otázku, že v duchovnom rozhovore, bolela vás niekedy láska? Lebo viete, tak nádherne hovorí matka Teresa definíciu lásky. Hovorí, že práva láska bolí. Práva láska má v sebe obetu. Práva láska má v sebe zriekanie. A my dnes počúvame, viete, keď pán Ježiš vyučuje zástupy, keď uzdravuje chorých a ani si nevšíma čas, ako beží, sa určite aj zotmievalo, lebo prídu k nemu učeníci a mu hovoria, že zvečerilo sa, rozpusť zástupy, lebo sme na pustom mieste. Nemajú čo jesť. A pán Ježiš, môžeme tak obrazne povedať, že povie, nikam nemusia ísť. A povie jednu veľmi zaujímavú vetu. Vy im dajte jesť. Vy im dajte jesť. Bratia, sestry, to je výzva pre každého jedného z nás. Vy im dajte jesť. Učeníci neboli schopní toto urobiť, aby nasytili tak obrovský zástup. Veď sme počuli, že tam bolo vyše 5000 mužov, okrem žien a detí. A predsa pán Ježiš povie, vy im dajte jesť. To znamená ináč povedané, urobte všetko, čo je vo vašich silách, a ja to doplním. A urobili všetko, čo mohli v tej chvíli, keď dali 5 chlebov a 2 ryby. Nemali viac. A Ježiš rozmnožil tento ich dar. A viete, tak častokrát teraz aj spomínam, aj, lebo tak aj niekedy sa človek delíme s tým, čo viete, veľa počúvame od vás. A to obdobie, ktoré sme prešli, keď bola pandémia, a my to aj vidíme sami, viete, keď aj prichádzajú tu, prichádza veľa ľudí na svetu spoveď, ale keď si tak aj dnes, keď som spovedal od rána od 9. do pol jednej skoro, tak veľmi malé percento je medzi nimi mladých ľudí. Mladí sa vytrácajú. A mnohí s takou bolesťou rodičia, že to obdobie nám zobralo deti, stratili vieru. Odnačili sa chodiť do chrámu, stratili Boha.
istá žena, matka, ktorá jej dcera odišla z domu na štúdia do veľkého mesta, pochádzala z dediny. A to isté dievča, keď tam prišlo a spoznávala nových priateľov, spôsoby, tak bola ovplyvnená svojimi priateľmi, ovplyvnená aj jedným učiteľom, profesorom, ktorý bol zarytý ateista, ktorý častokrát rozprával proti Bohu, proti cirkvi a podobne. Mal svoje argumenty, svoj životný štýl. A to dievča takisto, keď prišla domov, po nejakom dlhšom čase odmietala chodiť do chrámu. Odmietala modliť sa. Ja to nepotrebujem, mami, to je niečo pre vás, pre teba. A tá matka hľadala spôsob, ako zachrániť svoju dceru. Veľmi chcela, lebo vedela, že ak stratí Boha, čo sa už stalo, hovorí, stratí večnosť. Príde o všetko. A tak ona prosí, obetuje sa v skrytosti, ponúka seba za záchranu svojej dcery. Stalo sa, že ona ochorie. A prichádza do tohto veľkého mesta, kde študovala jej dcera, na vyšetrenie, lekárske vyšetrenie, a dcera ju sprevádza. A medzi tým, viete, ubehlo niekoľko rokov. Táto bývalá študentka sa stala z nej, zamestnala sa, ukončila štúdium a žila svoj život bez Boha. A keď prišli do tohto veľkého mesta a prechádzali okolo chrámu, tak mama hovorí, že chcem sa ísť pomodliť. A dcera hovorí, dobre, choď, ja ťa počkám. Ale vonku bola zima a tak dcera, jej bolo dlho, tak išla dnu. Vstúpila do chrámu a znovu sa jej tak vybavovali myšlienky z detstva, predtým, ako chodila, videla ľudí. Bola tam práve, sa slavila sveta omša, ako ľudia idú na sväté príjmanie, medzi nimi aj jej mama. A tak, keď pozerala na tých ľudí, až ju tak preniklo, lebo zbadala tam jedného človeka. Medzi tými, ktorí išli na sväté príjmanie, a to jej bol ten jej profesor. Ten, ktorý toľko rozprával proti Bohu. A tak ona, keď skončila svätá omša, čakala ho pri vchode a chcela ho pozdraviť. A tak sa s ním pozdravila a on videl na jej tvári, že je úplne hotová z toho, že čo on tu robí. Že on išiel na sväté príjmanie. On celý čas, keď študovala počas štúdia, utočil, opovrhoval všetkým, čo bolo spájane s Bohom, s cirkvou. A on tak hovorí, ja viem, že som vám ublížil. Že mnohí možno mojim slovám uverili a hovorí a odpadli od Boha. Ale ja chodím, hoď už niekoľko rokov, každý deň chodím do chrámu a prosím Boha o odpustenie. A prosím aj za všetkých študentov, ktorých som učil a ktorým som poškodil. A hovorí, tak ako ste mi predtým verili, o to viac verte tomu, čo teraz vidíte, že ja chodím. A táto udalosť, viete, aj tá obeta mami, ktorá obetovala i svoju chorobu, svoj kríž, za záchranu svojej dcery. Ubehne ešte niekoľko rokov, ale táto dcera sa znovu vráti k Bohu a vráti sa do cirkvi. Viete, tak sme počuli v dnešnom Božom slove, keď v prvom čítaní hovorí svätý apoštol Pavol, že kríž je bláznostvom pre tento svet.
je bláznovstvom. A svet odmieta kríž. Ale hovorí takto svätý apoštol Pavol. Pre nás je Božou mocou. Je Božou mocou. Bratia a sestry, že kríž sa môže stať tým, by som povedal, týmito chlebmi a týmito rybami. Keď Pán Ježiš povie, že vy im dajte jesť, urobte, čo je vo vašich silách. Je taký príbeh zo života, už nepamätám presne, a nechcem, niektorý, viem, že svätého Františka, ale asi Saleského, keď ho prosil jeden alkoholik o to, aby sa modlil za jeho obratenie, aby prestal piť. A tak čas beží a ten muž, ktorý bol závislý, prišiel k nemu a mu vynadal, že ako sa modlí, lebo on neprestal piť. A svätý František mu hovorí, poďte so mnou. A zobral ho na taký dvor, neviem, či to bolo nejaký kláštor, a bolo tam vrece obilia. A on hovorí, chyťte ho z jednej strany, ja z druhej strany. A dvihli vrece, urobili dva kroky, chceli preniesť na určité miesto a František pustil. A keď to urobil František už asi tretíkrát alebo štvrtýkrát, tak ten muž taký nahnevaný hovorí, oče, chyťte poriadne, lebo neprenesieme. A on hovorí, keď sa ty nebudeš modliť, ja zbytočne. A pochopil. Viete, lebo my mnohokrát chceme, viete, tak aj ja tu zažívam na toto mieste. Oče, vy sa modlíte. A prečo nie vy? Tvoja modlitba ako otca, ako mami, má, viete, tak povedal, nádherne povedal svätý Augustín, hovorí, že ak otec žehná svoje deti, sám všemohúci Boh ich žehná. Že máte veľkú moc od Boha, rodičia, žehnať svoje deti. Ale kto vie, čo dostávali vaše deti od vás? Čo dostávajú? Či prichádza tá Božia pečať cez vás, cez vašu modlitbu, alebo je to opačne? Ale dnes sme tu, bratia a sestry, aby sme videli jednu nádhernú vec. Že Boh doplňa. Ježiš je ten, ktorý nie je pasívny. Ak ty dáš krok, on urobí všetko, on dokončí. Tak ako to vidíme v živote, môžeme povedať Abrahama. Keď urobil krok a vyšiel z Úru, Boh dokončil dielo. Ale bez toho, aby Abraham vykročil, urobil krok viery, sa nedalo urobiť nič. Kristus medzi nami. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle, volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa.